Ukážem vám postup, ako spárovať digitálny žltý lapač s aplikáciou v telefóne. Podľa toho, aký používate operačný systém, je potrebné si otvoriť App Store alebo Google Play a vo vyhľadávacom okne zadať názov Magic Scout. Píše sa Magic Scout. Takúto má aplikácia ikonku. Dám si otvoriť, vyberiem si jazyk slovenčina a dám povoliť aplikácii, aby zdieľala svoju polohu. Na začiatku je potrebné pridať si digitálny žltý lapač Magic Trap. Kliknúť na túto ikonku vľavo hore. Chcem sa pripojiť k lapaču Magic Trap. Na začiatku keďže nie som ešte prihlásený, je potrebné sa zaregistrovať do tejto aplikácie Magic Scout. Táto registrácia je zdarma. Takže zadám si e-mailovú adresu a do e-mailovej adresy mi príde 6-miestny kód. Medzičasom mi prišiel číselný kód 6-miestny a ja ho zadám do týchto koloniek. Aplikácia ma žiada o prístup ku kamere, ja dám potvrdiť a tu sú dve možnosti, ako spárovať tento digitálny lapač. Buď zadám manuálne tento kód Y01X2TVXIA, každý digitálny lapač má svoj originálny kód, alebo zoskenujem tento QR kód pomocou fotoaparátu. Takže podarilo sa mi. Teraz sa ma pýta aplikácia, či chcem umiestniť ten svoj lapač na tomto mieste. Ja si ho zatiaľ dám umiestniť, použiť umiestnenie. V ďalšom kroku sa ma aplikácia pýta názov alebo opis toho umiestnenia, takže ja si tam dám moje pole, akýkoľvek názov, číslo 1. Takže pasca alebo lapač bol pridaný a umiestnený. Teraz ma vyzýva, aby som spustil digitálny žltý lapač. Pod týmto krytom sa nachádza spínač, ktorý uvediem do aktivity. Kliknem na ďalšie a čakám, kým sa digitálny žltý lapač spáruje. Kliknem späť. Tu sa ma ešte aplikácia pýta, či chcem zdieľať svoje fotografie ešte s niekým iným. Môžem pridať e-mailovú adresu niekoho, kto je taktiež zaregistrovaný bezplatne v aplikácii Magic Scout. Ja momentálne nikoho nepridám, ale ak chcem neskôr niekoho pridať, tak tu hore vpravo je ikonka, kde to môžem urobiť aj neskôr. Vrátim sa do základnej ponuky. Momentálne tu mám názov svojho pola, moje pole, batéria 0 a čaká na signál. Momentálne lapač alebo tento panel hľadá signál a po spárovaní sa tu zobrazí, že je pripojený. To je všetko, čo sa týka spárovania aplikácie a panelu digitálneho žltého lapača. Po spárovaní začne panel zasielať fotografie v pravidelných intervaloch o 12:00 na obed a o 16:00 po obede. A tu v dolnej časti sa budú zobrazovať fotografie a rozoznávať škodcovia. Takže digitálny lapač sa mi pripojil medzičasom. Tu je potvrdenie o tom, že sa pripojil. Mám tu stav batérie, je pripojený lapač. Informácia o tom, kedy bude najbližšia fotografia dnes o 16:00. To je všetko k úspešnému pripojeniu digitálneho žltého lapača. Prajem veľa úspechov.